Existujú názory, že by nám nosenie rúšok mohlo škodiť, že spôsobuje to, že sa otravujeme oxidom uhličitým, alebo že máme vyššie riziko, že ochorieme na respiračné infekcie. Popravde neexistuje vôbec žiaden vedecký dôkaz, ktorý by niečo takéto podporoval. Lekári a sestry, zdravotnícki pracovníci nosia rúška dlhé hodiny počas celej svojej pracovnej doby, a to po dlhé roky svojho života, a množstvo vedeckých štúdií preukázalo, že zdravotníci nemajú žiadne následky, ktoré by vyplývali z dlhodobého nosenia rúšok. Dokonca ani FFP3 respirátory, ktoré sú vyrobené z hrubého materiálu a priliehajú na tvár veľmi tesne, nespôsobujú žiadne závažné zdravotné komplikácie. Pritom bežné chirurgické alebo látkové rúška sú vyrobené z o mnoho tenšieho materiálu a nepriliehajú na tvár tak tesne, a tie už vonkoncom nespôsobujú žiadne zdravotné následky, neobmedzujú dýchanie ani nespôsobujú otravu oxidom uhličitým, keďže oxid uhličitý a kyslík je tvorený veľmi malými molekulami, ktorý cez tieto látkové alebo bežné chirurgické rúška veľmi ľahko prejde. Dnes už teda vieme, že nosenie rúšok je bezpečné a môže nás ochrániť pred infekciou COVID-19.